na prenájom dvojizbový byt podkrovný. Vstup z chodby do obývačky. Krásne podkrovný priestor, strešné okná, bočné okná. Obývačka s veľkým kuchynským kútom a jedálenskou časťou. Po pravej strane od vchodu kúpeľňa spoločne s WC. Kúpeľňa vybavená vaňou. Takisto práčka a kúrenie je riešené vlastným plynovým kotlom. Chladnička s mrazničkou, jedálenská časť. Výhodou je pri vstupe priestranný šatník. Veľký priestor na vešanie, ukladanie vecí. Kuchynská linka, elektrická varná doska, elektrická rúra, dres. Okay. Francúzsky balkón s orientáciou na juhozápad. A spálňa, ktorá je prístupná z obývačky, oddelená od obývačky stenou. Vybavenie, klimatizácia a krásny podkrovný priestor. To je